Katechézam detí sa venujem už viac ako 15 rokov. Stále mi však niečo chýbalo. Asi pred 5 rokmi som sa dozvedela o katechézach Dobrého pastiera a prihlásila som sa na úvodný workshop. Hneď prvý deň mi zahorelo srdce, pretože som našla niečo, čo som toľké roky hľadala. Ucelený pohľad mi však priniesli až certifikované kurzy. Klaudia Margarita Schmidt ako hlavná lektorka nám priniesla obrovské bohatstvo a múdrosť. Dlhé roky pracovala priamo so zakladateľkou katechéz Sofiou Cavaletti a preto sme veľmi vďační, že prichádza na Slovensko a prináša nám aj tieto skúsenosti. Klaudia má načúvajúce srdce služobníka. Prajem vám všetkým zažiť kurz s ňou. Práve ten môže byť prvým krokom na to, aby sme počúvali hlas Dobrého pastiera spolu s deťmi. Pridajte sa k nám a otvorme spolu deťom dvere k Bohu.